Počúvate podcast Rehole Redemptoristov, provincie Bratislava, Praha. V tejto sérii podcastu hovoríme o nádeji. Víziou Redemptoristov na najbližších 6 rokov je byť vo svete misionármi nádeje v šľapajach Vykupiteľa. O tom, aká je ich osobná skúsenosť s nádejou, a čo pre nich znamená byť misionármi nádeje v každodennej službe ľuďom, sa budeme rozprávať s našimi spolubratmi. V dnešnej epizóde hovoríme s pátrom Arturom Bilikom z komunity Redemptoristov v Gaboltove o nádeji v čase vojny a o jeho službe na putníckom mieste. Na základe tvojej skúsenosti, ako ľudia vnímajú vzťah medzi nádejou a odpustením? Najmä ak ide teda o ľudí, ktorí sa vysporadúvajú s nespravodlivosťou vojny. A to je tá nespravodlivosť vojny, že myslím si, že nikto sa neteší vojne, nikto z nej nemá radosť. A to odpustenie je záležitosť veľmi náročná. Pretože ja to poviem osobne. Ja mám sestrenicu v Moskve a častokrát, keď s ňou volám, tak sa hádame. Zvyšujem hlas, kričím. Jej manžel, keď príde, my rozprávame tak hlasnejšie a on príde a sa pýta, že čo tak kričíte, čo vám je, čo ste taký podraždený. A ja mu hovorím, že my si tu iba rodinné vzťahy ututlávame. Hej. Teda Boh odpúšťa hneď. Ale v tom čase vojny my sa učíme odpúšťať, by som povedal tak. Učíme sa odpúšťať svojim nepriateľom. Učíme sa odpúšťať tým, ktorí nás zabíjajú. Učíme sa odpúšťať tým, ktorí robia sirotami naše deti. Učíme sa odpúšťať tým, ktorí zabíjajú našich otcov, matky, starých rodičov. Čiže učíme sa. Nemôžeme povedať, že im odpustíme, lebo. Nevieme to ešte, by som to povedal. Je to náročné, je to ťažké. Určite k tomu dojde. Určite sme na to otvorení. Ale v prvom rade musí prejsť tá agresia. Tá agresivita z ruskej strany. Musí všetko sa zložiť, teda myslím zbrane. Musí sa začať rozprávať, dialog. Až potom v dialogu myslím si, že je odpustenie. Takto by som nejako vnímal, že je to náročné. Napríklad, čo sa nás redemptoristov týka, naši dvaja spolubratia. Otca Ivana poznám osobne. Levického. Ako študenti v 2008 roku sme boli na Ukrajine a on bol tedy prefektom študentov a s patrom Rastislavom Dlhým, on bol tiež prefekt študentov vtedy, tak sa dohodli a my sme ako študenti v tom čase išli na Ukrajinu do Lvovu a zastavili sme sa u mojej babky, sme sa tam najedli a teta pomáhala babke pripravovať jedlo. Babka už zomrela, ale teta ešte žije. A keď uväznili nášho patra Ivana, tak som jej poslal fotku a hovorím, že to je ten, čo on akurát vyšlo tak, že na fotke stal pri nej. A teta mi potom som jej povedal, že tohoto nášho spolubrata uväznili a ona hovorí, no vidíš, aký je svet malý. Ja som bola pri tom človekovi, ktorý ho teraz trápia. A mi povedala, že celú noc som nespala kvôli tomu, čo si mi povedal. Trápila som sa. Lebo kto vie, čo on prežíva. Hej. Čiže ťažko sa odpúšťa teraz v tom čase, keď niekto ubližuje môjmu spolubratovi. Keď niekto šikanuje môjho spolubrata. Keď niekto
trápi môjho spolubrata. Ale kvôli čomu? Čo on urobil také zle? Že išiel na námestie s ľuďmi sa modliť a prosiť Boha, aby Boh pomáhal ľuďom? Také nepochopiteľné, ťažké, náročné. Ale ešte raz chcem povedať, že všetko má to zmysel a k tomu odpusteniu dojde raz. Tá nádej je, myslím si, že nikto z nás nie je zaujatý do takej miery, že koniec, my nechceme s vami nič úplne až tak mať spoločné. Teraz nie, teraz sa to nedá. Ale nikto nehovorí, že v budúcnosti sa to nedá. Ale teraz ešte si myslím, že je to náročné, ťažké a veľmi bolestivé, pretože ubližujú našim blízkym. Tým, ktorí sú nám veľmi blízki. Dokonca aj redemptoristom. A to je veľmi zlé. Artur, už niekoľko rokov pôsobíš na putníckom mieste v Gaboltove. Prichádzajú aj tam ľudia hľadať nádej pre svoje životy? Určite. Určite prichádzajú množstvo putníkov k Pane Márii. A možno tak na záver by som chcel povedať, od koho by sme sa mohli učiť a máme sa učiť tej nádej. Pana Mária uverila Božiemu poslovi, ktorý jej zvestoval, že sa stane matkou Božieho syna. Pre mňa to bol určite veľký šok. Ale ona nekalkulovala, oplatí sa, neoplatí sa. Čo mám z toho? Aké mám výhody? Ale ona povedala fiat, teda nech sa mi stane podľa tvojho slova. Takže ona nás učí tomu, ako máme sa spoliehať a veriť Božiemu slovu, teda učí nás nádeji v to, že máme byť otvorení pre Božie pôsobenie v nás. A myslím si, že ľudia to veľmi silno vnímajú. A prichádzajú k našej nebeskej matke učiť sa nádeji. Na záver by som chcel povedať práve to, že Panna Mária nás učí milovať Boha, Božieho syna, ale zároveň aj dôverovať mu. Dôverovať mu každý deň. Dôverovať mu aj vtedy, keď je ťažko, keď všetkému nerozumiem, keď všetko sa zdá veľmi náročné, ťažké, zlé, veď Herodes chcel malé dieťa Ježiša zavraždiť. Jaké to bolo pre ňu, ako pre mamu? Určite náročné. Museli aj oni utiekať, lebo išlo o život. Utekali do Egypta. Určite to neprinášalo jej žiadnu slásť, ani radosť. A napriek tomu ona nepovedala, no Pane Bože, to ako si to hento dopustil? Čo si to dovoluješ? Veď to je Boží syn. Veď ty si mi ho dal, ja sa o ňoho starám a ty dopúšťaš takéto skúšky na mňa? Nezačala nariekať ani zúfať, ale ukazuje nám dennodenne, tak ako svojim životom to prežívala, aj každému z nás dennodenne ukazuje, že Bohu dôverovať treba. Že Boh nám pomôže. Že on je ten, ktorý nás neopustí. Napriek všetkému tomu, že to nejde podľa našich predstav, že to je náročné, že to je ťažké, že skutočne niekedy nevieme si dať rady. Takže Mária je tá, ktorá dôverovala, dôveruje a učí nás dôverovať. Stále. Páter Artur, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme, že si našiel čas
a prajem ti, nech ti je Mária a Ježiš nádejou v tvojom živote, v tvojej službe. Chcel by som sa aj ja vám poďakovať za to všetko, čo robíte, že napriek tomu, že nádej je veľmi ťažká téma, tak ste si dali tú námahu a chcem touto cestou pozdraviť aj všetkých našich poslucháčov a povzbudiť na všetkých, že dôverovať Bohu je veľmi potrebné. Aj sestra Faustina nás učí tomu. Jezu, ufám Tobie. Pane Ježišu, dôverujem Ti. Takže keď nám bude ťažko a budeme prežívať nejaké náročné situácie, nebojme sa povedať iba takú kratučku vetu. Ježišu, dôverujem Ti. Odpoveď nebudeme dlho čakať. Alebo odpoveď bude hneď. Ďakujem. S pátrom Arturom Bilikom sme sa rozprávali o nádeji. Vypočujte si aj ďalšiu časť nášho podcastu, v ktorej budeme v tejto téme pokračovať. Moje meno je Ján Knies a som členom formačnej komunity Redemptoristov v Bratislave.